Je pondelok 27. november, začínajú krátke televízne správy. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić prijal dnes členov mužskej šachovej reprezentácie Srbska, ktorí na majstrovstvách Európy získali zlato. Vzhľadom na to, že šachový zväz mal rozpočet 16 miliónov dinárov, prezident povedal, že je dohodnuté, aby bol tento rozpočet trikrát vyšší a že sa začne s rozhovormi o tzv. Šachovom dome a o tom, aby sa šach vrátil do školy. Vučić sa osobne prihovoril reprezentantovi Srbska Aleksandrovi Predkemu, ktorý sa narodil v Rusku a poprial mu pekný, spokojný život v Srbsku, kde ho srdečne víta. Selektor šachovej reprezentácie Srbska Miodrag Perunković daroval prezidentovi dres reprezentácie a predseda šachového zväzu Srbska Dragan Lazić prezidentovi odovzdal medailón. Medzi spomínanými reprezentantmi bol aj Aleksandar Indžić zo Starej Pazovy. Počas najbližších 10 dní všetci stredoškoláci v Srbsku, ktorých je okolo 235 tisíc, dostanú po 10 tisíc dinárov ako jednorázovú finančnú pomoc od štátu, tak ako to vyhlásil prezident Aleksandar Vučić, potvrdil dnes minister financií Siniša Mali. Ide o ďalší krok vlády a pomoc ponúka teraz tej kategórii mladých ľudí, ktorá doteraz bola preskočená a zatiaľ nárok na túto pomoc nemala. Vlani vláda dvakrát vyplatila po 10 tisíc dinárov mladým od 16 do 29 rokov a potom ešte po 5 tisíc dinárov. A tohto roku matky s deťmi do 16 rokov dostali na každé dieťa po 10 tisíc dinárov. 30. novembra po 20 tisíc získajú dôchodcovia a o deň neskôr po 10 tisíc bude vyplatené sociálne slabším občanom. Mali pripomenul aj to, že od 1. decembra sa začnú používať študentské karty, kde študentom bude. Namiesto pôvodne plánovaných 500 dinárov, vložených 1000 dinárov ako štartovné. O tieto karty zatiaľ prejavilo záujem 67 tisíc študentov. Zajtra v stredu v čase od 7. do 16. hodiny, respektíve počas svetlej časti dňa, bude pre dopravu úplne zatvorená časť cesty medzi Novou Pazovou a Batajnicou na časti od elektrometálu po vjazd do ústavu Vazduchoplovný závod MOMA Stanojlovič. Časť cesty tu bude zatvorená kvôli asfaltovaniu a apeluje sa na šoférov, aby v tomto čase využívali alternatívne smery. Dnes v Bielej budove v Starej Pazove boli podpísané zmluvy o udelení nenávratných finančných prostriedkov na investície v sektore mlieka, mesa, ovocia, hrozna, zeleniny, kvetov a ďalšou kategóriou bola oblasť včelárstva. Spolu bolo podpísaných vyše 100 zmluv. Tohto roku na subvencie bolo z obecného rozpočtu vyčlenených 10 miliónov dinárov. Zmluvy poľnohospodárom slávnostne odovzdal predseda obce Stará Pazova George Radinovič, ktorý upresnil, že v oblasti včelárstva bolo podpísaných 18 zmluv a 89 zmluv v ďalších spomenutých oblastiach poľnohospodárstva. Želaním predsedu je, aby z roka na rok rástol ako počet poľnohospodárov, ktorí požiadajú o subvencie, tak aj výška rozpočtu určená na tieto účely. Už na budúci rok sa plánuje s rozpočtom 15 miliónov dinárov. V piatok podvečer v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka prebiehal literárny večierok venovaný poézii a celkovej tvorbe našej známej poetky profesorky Kataríny Hricovej. V publiku sedeli najmä žiaci základnej a strednej školy, ktorým sa okrem autorky prihovoril aj novinár Martin Prebudila, vydavateľ Vladimír Valentík, profesorka z Filologickej fakulty v Belehrade Zuzana Čížiková a riaditeľ školy Janko Havran. Pre Hricovú, ktorá doteraz vydala 5 zbierok, je písanie terapiou a tak sa volal aj večierok Terapia poéziou. Síce prvá moja básnická zbierka sa menovala Terapia a to mi tak prišlo, keď sme rozmýšľali o tomto večierku, že vlastne, keďže je najviac moje tvorby vlastne poézia, ktorú predstavím aj ja, aj žiaci základnej a strednej školy, tak je to proste terapia poézie pre milovníkov poézie. Naša kolegyňa
dlhoročná spolupracovníčka aj mojich kolegov, aj moja, aj učiteľka týmto žiakom, ktorí sú tu aspoň niektorí za mnou, im bola profesorkou, ktorá vydala svoju piatu knihu, chystá šiestu, ja som už myslel, že bude siedma, osma i tak ďalej. A kde ona môže, myslím, ona môže, predstavovala ona už tie knihy, svoju tvorbu aj skorej, aj na iných miestach, ale ja si myslím, že u nás sa to na 100% musí uskutočniť, takže preto sme ju pozvali. Včera popoludní sa na Novej evanjelickej fare stretli cirkevníci, aby si spolu pripomenuli poslednú nedeľu v cirkevnom roku, nedeľu večnosti a spomienku na zosnulých. Uctili si pamiatku nedávno zosnulého Jána Filipa, ktorý bol významným cirkevným hodnostárom a v cirkevnom zbore pôsobil v mnohých funkciách. Väčší rok iniciovali členovia zboru Týlia. Boli zhudobnené ňou dve básne, jedna od Miroslava Macháča a druhá od Kataríny Verešovej. Katarína Verešová tiež prečítala asi prvú báseň medzi Slovákmi v Srbsku, ktorá bola vlastne napísaná Štefanom Lisim k meninám tomu Eliášovi Bonovi, ktorý vlastne priviedol a zorganizoval príchod Slovákov sem do Starej Pazovy. V sobotu sa v Báčskom Petrovci v Slovenskom vojvodinskom divadle konal 49. ročník rozhlasovej súťaže mladých recitátorov. Zúčastnilo sa tu 58 súťažiacich, podelení boli do troch kategórií. Medzi tými, ktorí uspeli umiestniť sa na popredných miestach, sú aj staropazovčania. V prednese poézie žiakov nižších ročníkov druhú cenu získala Petra Kolárová. V kategórii vyšších ročníkov Leji Petričovej bola udelená druhá cena a v najstaršej kategórii recitátorov prvé miesto patrí Andrejovi Simendičovi. 3. decembra, teda v nedeľu v Starej Pazove, v divadle bude veselo. Uskutoční sa tu festival Rozpievaný sriem. Členovia organizačného výboru zasadali včera a uzavreli, že sa na festivale zúčastnia speváci zo 7 sriemskych prostredí, a to konkrétne Boľovce, Dobanovce, Ilok, Erdevík, Stará Pazova, Luk a Šíd. Tentoraz sa na javisku predstaví 18 účastníkov v dvoch vekových kategóriách. V mladšej od 15 do 21 rokov to bude 9 spevákov a rovnako 9 v staršej vekovej kategórii. Za nového predsedu festivalového výboru vymenovali Željka Čapeľu z Dobanoviec. Zároveň sa konala aj generálna skúška spevákov s ľudovým orchestrom. Ešte pozvánka do kina. Tak ako dnes, aj zajtra sa v Starej Pazove budú premietať dva filmy. O 18. hodine to bude titul Žeľa, animovaná americká 92-minútová komédia, a o 20. hodine je na programe film Dragy David, 94-minútový americký horor. Vstupné do kina je 350 dinárov. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy zaznamenali ďalšie víťazstvo, a to v rámci 8. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska. Naše hráčky ako hostky oslavovali víťazstvo nad Spartakom. Výsledok 3-1, po setoch 25-19, 25-23, 23-25 a 25-11. Staropazovčanky si 29. novembra zahrajú v rámci 3. kola skupinovej fázy Ligy šampiónov, keď v Rume privítajú súperky z Francúzska, z klubu Volej Milus Alzas. Duel je na programe v stredu o 19. hodine. Minulý víkend v hale Mladosť v Čáčku sa konal pohár Srbska v karate pre mladšie kategórie poletárcov Pionierov a nádeje. Mladí karatisti z klubu Mladosť Nová Pazova získali spolu 9 medailí. Zlato získali Nikola Tasič v kategórii nádeje do 42 kg, Duňa Sekuličová v kategórii pionierov nad 40 kg a družstvo mužských nádejí v zložení Michajlo Aničič, Nikola Tasič, Ognen Reli,
Kalič a Jovan Vagiť. Sofia Četníková získala striebro v kategórii pionierov do 40 kg a bronz si vybojovali Duňa Stojanovič v kategórii pionierov do 34 kg, Ilia Rankovič v kategórii pionierov do 40 kg, Mijat Kukuč v kategórii pionierov nad 45 kg, Jovan Vagiť v kategórii nádej do 42 kg a pionierky v zostave Duňa Sekuličová, Sofia Četníková, Lena Miladinovičová a Anna Prusac. Utorok bude podľa meteorológov oblačný, bez slnka, za to s výdatným dažďom. Pršať by malo po celý deň, preto dáždnik by mala byť povinná výbava v taške. Teploty zajtra od 1 po 7 stupňov a mierny vietor zafúka z premenlivých smerov. Ďalšie dni už bez dažďa a malo by byť polooblačno. No a na záver, po predpovedi počasia, ešte meninová rubrika. Vo Vojvodine dnes oslavujú sviatok mena Nestor a Noé, zajtra Milan a Henrieta. Všetko najlepšie. Pondelkové správy končia. Dovidenia zajtra.